našu bránku, tam pred Michalkom výborne zakročil Chára. Ešte Česi zblokovali puk, ktorý chcel Zdeno Chára vyhodiť, keď českých útočníkov zamestnal Sersen. Máme tam kompletný druhý útok pre Libora Hudáčka, veľká škola, Časlavová delovka končí v Lacovom náručí. 25 sekúnd pred koncom tretej tretiny tohto semifinále boli v našom obrannom pásme, ale to na 2 góly už stačiť nemôže. Je to dobré. Užívajme si to, pretože takéto chvíle náš tým nezažil presne 10 rokov. A aj vtedy sme si to finále museli vybojovať po veľkej dráme samostatných nájazdov. Neuveriteľné chvíle pre náš hokej. Ešte si musíme počkať na definitívne potvrdenie. Opäť pálil Čáslava, za bránkou je Sersen. Pred našou bránkou Krúcha, ale nedostal sa k strele ani on, ani Hemský. Ten musel prekľúčkovať až k mantinelu. Jeho strela, ktorú ale zblokovali naši hráči. Ešte to skúšal Aleš Hemský, ale jeho strelu zastavil Zdeno Chára. Posledné sekundy, tu v strednom pásme, Radojte staví, Slovensko je vo finále! Slovensko bude hrať o titul majstrov sveta proti Rusku. Neuveriteľné veci sa stali skutočnosťou v Hartwall Aréne. Vladimír Vujtek, rozprávkový tréner pre náš národný tím. To sú chvíle, ktoré si treba užiť naplno. Česi budú bojovať o bronz proti domácemu Fínsku a naši nastúpia proti Rusku, proti ďalším favoritom. Ale tieto starosti nechajme na zajtrajšok. Do polnoci sa tešme z tohto úspechu, z tejto partie, ktorá postavila Slovensko na nohy, ktorá dokázala to tu v helsinskej Hartwall Aréne, čo sa nepodarilo pred 9 rokmi ani hviezdnemu výberu, možno najlepšiemu výberu, ktorý sme mali na majstrovstvách sveta. Vtedy nás